Tak ako to bolo napríklad aj v prípade malého Dáriusa, ten chcel samovraždou vyriešiť zlú finančnú situáciu svojej rodiny. V poslednej chvíli sa nám podarilo zachytiť. Plakal a vykrikoval, že nedokáže mu mama zabezpečiť tie základné potreby. Príslušníci mestskej polície sú ako prví pri prípadoch, kedy treba poskytnúť prvú pomoc. Rozhodli sme sa pristúpiť k takémuto intenzívnemu kurzu. Policajti však nie sú vyškolení zdravotníci a tak pri zásahoch čerpajú len z vedomostí, ktoré získali v základnom výcviku, prípadne si sami naštudovali. Nie vždy je zásah jednoduchý a je čas na premýšľanie. Krásne, super, ešte trošku viacej. Kolegom z mestskej polície by sme chceli dať štandardné návyky, aby bez rozmýšľania k tomu pristúpili a využili tie prvé minúty, ktoré sú pre toho zraneného najpodstatnejšie. Tá prvotná pomoc, myslím, že je na mieste. Realita je však úplne iná. Inštruktori mestských policajtov vôbec nešetrili. Okrem toho, že oživovali dospelého človeka, museli chrániť aj sami seba. Čo tu si robíte? Poďte, mestská polícia, zachraňujeme vášho Je to veľmi dobré na to, aby sme vedeli, ako sa zachovať. Hliadky Banskobystrickej mestskej polície sú už dnes vybavené okrem klasických lekárničiek aj tzv. Medipakmi. Vďaka nim dokážu pacientovi poskytnúť základnú predlekárskú pomoc. Peter Hajnala, televízia Markíza.